Ahojte, no kto by si to pomyslel? Takto pred 25 rokmi, keď som zakladala jazykovú školu Harmony School of English, by ma nenapadlo, že tu budem stáť, kráčať po tejto krásnej Trnave a oslavovať jej 25. výročie založenia. Cítim obrovskú vďačnosť za všetko to, čo sa nám v Harmony za tie roky podarilo. A vážim si a cením každého jedného človeka, jeho úsilie, jeho vklad, či už z radou študentov alebo zamestnancov. Jeden z najväčších úspechov, ktorý Harmony priniesla do sveta vzdelávania, je inovácia Learn a Lead alebo inovácia Uč sa a veď. Táto inovácia Learn a Lead je dnes aktuálne známa v 13 krajinách vrátane Slovenska, najmä v Európskej únii, ale takisto i v takej africkej krajine ako je Nigeria. Takže čo dnes môžete očakávať v týchto priestoroch v ponuke Harmony? Okrem programovej ponuky jazykového vzdelávania pre deti, juniorov, dospelých alebo firmy, máme takisto programy inovácie Learn a Lead. Vstupujeme do 26. školského roka a mňa teší jedna skutočnosť a to je fakt, že Harmony je tu. Je tu stále, je tu silnejšia, je tu modernejšia, je tu pripravená poskytovať to najkvalitnejšie nielen jazykové vzdelávanie, ale vzdelávanie pre každého záujemcu. Od detí až po seniorov. Zvolíte si nás? My sa na vás tešíme.